ty sa chceš sťahovať. Nebýva sa nám tam zle, máme tam všetko nevyhnutné. No, máme viac než nevyhnutné, ale tak hádam sa, nebudeme sťahovať kvôli nejakým starým rárohám. Ale nie kvôli ním, samozrejme, že nie kvôli ním. Ale kvôli nám. Trochu ma to inšpirovalo, že snáď nebudeme celý život bývať v jednej malej garzonke. No, máš pravdu, trošku viac miesta by nám padlo vhod. No, možno sa naša rodinka časom rozrastie. Počkaj, ty si tiež niečo naobjednával? Nie, jedine, že by mali v hoteli Iskra ako inventár aj bábetka. Aha, no tak áno, raz budeme potrebovať jednu detskú izbu, ale raz. Jednu? Ale veď tam sa vôjde iba poschodová posteľ pre dve decká. A ostatné budú kde? S nami v posteli? A to koľko tých detí chceš mať? S tebou pokojne aj tucet. Prosím. Mhm. Žartujem, samozrejme. Chvala Bohu. Aj keď proti veľkej rodine nemám nič. No, ja si myslím, že maximálne jedno. Mm. Tak dve? Dve. Maximálne dve deti nám bohate budú stačiť. Uvidíme, koľko nám Pán Boh nadelí. Hm? Hej, ale to ešte máme čas, nie? No, ešte myslím si, že by sme mali riešiť niečo iné. Súhlasím. Nezáväzne môžeme pozrieť nejaké byty. Ale nezáväzne. Mm-hmm. No tak uvidíme, čo si bude môcť dovoliť. Nemusíš sa báť, za tie roky už mám niečo našetrené. A veď ja si tiež odkladám každý mesiac z výplaty. No super, tak môžeme naše úspory dať dokopy a kúpime si niečo pekné. Jo? Nemusí to byť nič okázalé, stačí, keď to bude naše. Máš pravdu. Asi je to hlúposť, aby sme každý mesiac platili pre nájom. No. Ukáž tento. Mm-hmm. Takže dvojizbový, mm-hmm, s balkónom v centre. No, to nevyzerá zle. A cena? Za jeden dvojizbový byt, oni sa už naozaj zbláznili. Nevadí, určite tam bude niečo za rozumnejšiu cenu. Hej. Tento? Mm-hmm. No, tak to tiež nie je najlacnejšie. Tak, dobre, je to trošku ďalej od centra, ale to je strašne drahé, veď my si z tých našich našetrených peňazí možno nebudeme môcť kúpiť ani len tú garzonku. A čo keby sme sa presťahovali na dedinu? Ondro. No nie, myslím to vážne. Pestovali by sme zeleninu, chovali sliepky, možno aj svinku by sme zvládli. Ondro, ja som právnička, ja neviem, ako sa krmia sliepky ani svinky, ja tomu nerozumiem. A čo, si otvoríme kanceláriu v šope? Dobre, ja som sa len snažil nájsť nejaké riešenie. Tak poďme hľadať ďalej. Ja neviem, tak zdá sa, že v našej cenovej kategórii nič nie je ani garáž. Ale určite sme niečo prehliadli. Ale sme to pozerali trikrát. Tak čo, chceš ostať pod najmä? Však nie je to tu také zlé, nie? Keď sa zbavíme všetkých tých vecí od Sisi. A čo, to chceš vyhodiť? No a? Ale možno sa to naozaj zíde na tú svadbu. Ak teda dovtedy nevyhoríme, lebo tu stále skratuje elektrina. No a zabudla som ti povedať, že v kúpeľni odpadol kus omietky. A. Opatrne. Jau. Dobre, Ema, priznajme si to, tento byt je starý, zaprataný, ošúchaný, no hrozný. Ja neviem, nemôžeme si prenajať niečo väčšie? No tak to určite. A platiť niekomu cudziemu ešte viac peňazí? Veď potom si v živote nenašetríme na vlastné bývanie. Ja viem. Nie. Ak mám do niečoho investovať, tak jedine do vlastného. Keď to je strašne drahé. Ja viem. Neboj sa. No. Niečo vymyslíme. Budeme hľadať a hľadať dovtedy, kým niečo nenájdeme, dobre? No. No.